Tak, vraciame sa do Seditu. A to do okamihu, keď sa ráno budíme a musím priznať, že už som urobil nákupy a veľkú väčšinu obsahu tunajších truhlíc som popredal alebo naložil na kolegyne. No a viac proste neunesieme, ani náhodou, ani keby sme čo robili. Takže naša ďalšia cesta povedie do Koratu, sem sa možno ešte vrátime, ale som dosť skeptický, ako je, sú tu veci možno ešte za nejakých 7-10 tisíc, ale v hre snáď už ani nie je toľko zlatých. Do Korátu ideme hlavne kvôli tu na našej kamarátke. Pevne dúfam, že nestretnem žiadneho gúla, aj keď už sme na tom relatívne slušne. Úplne zbytočný útok. To bolo v podstate zbytočné. Jaj. A sme v Korate.
No. Aha. No dobre. Tak na toto som zvedavý. Podľa mňa bude zasekať scéna. Oh. Pekné. Listov sa oplatilo. Dobrať. Aha, jasne. Aha. No, na to sme už došli. No jasné. Fajn. Asi budeme ukladať, ale tentokrát do pôvodného quicksaveu. No a idem si prehovoriť.
Aha. Tak nič, no, načítať. A nič. Prvý rad môže byť tento. A kde je? Niekde strácil aj kolegyňu. Aha. No dobre. Otázka je, že kde to teda je? Aha. Nadscéna. Dobre, to sa mi páči. Výborne. Že zimom riavky.
Neviem, či je to nejaký obchod alebo čo, fakt si moc nepamätám. Nevyzerá ako obchod, asi je tam len ten, nazvime to, že binec, tá krčma. Doktor zjavne tovar nemal. To neviem, čo je. Jaj, už si matne spomínam, tu je obchod. Kde? Či tu? Jo. Hlavne ide o steampacky. Čo to tam mal? Zaujímavý kus. A drobné? Má 700 viek. No. Tak v tom prípade musím trošku počenžovať so svojimi kamarátkami. Takže. A ja by som povedal, že s týmto už asi nebudem bojovať. Aj keď kto vie, to by som nechal. Tak. No. No, nie je to zlé. Atling, to sa nám asi nepodarí. A
Ale aspoň vieme, kto ho má, no. Čo je toto za pištolku? Není nejaká... Není nejaká veľmi drahá. Tak. Hop. Aha. No. Akčných bodov. Aha. Tak to není bluhovico vlastne. A aspoň sme sa zbavili starej techniky. Dobre. No a ideme domov do Albuquerque. Dúfam, že žiadne veľké prekvapka sa nebudú konať. Aj, aj. Nič zaujímavé, škoda. Oi.
Áno, som to ja. Pokáreň. Snajperka. Lovecká, čiže tento je najnebezpečnejší. Som, že to nejako takto dopadne. Čiže inak povedané. Áno, chlapci, som to ja. Komu to hovorím, že domov je líbeznej? To je pekne skriptované, že ešte to má aj nejaký delay, kým... aj prachy mu môžem dať, však on tu bude, nazvime to, že na veky. Keby sme to urobili takto, že... Možno ešte nejaká korisť sa nájde. Tohoto sme sa rozhodli zbaviť. Thank you.
Aj, aj. Normálne sa mi nechce počítať. Sice nepôjdem priamo za cisárom, ale obchodníčke celkom určite. Ops, tady je to. Nuž. Za tie dni sa im mohlo všeličo urodiť. Takže rokáre. Uha. Mám, že má nejaké prachy. A má. Ale... Tak. Super. Mením očem. Samozrejme, že lekárske zásoby jej dáme. No a to pre dnešok stačilo. Teraz je otázka, že či mám tých 10 gulých náhradelníkov, alebo mi ešte nejaký chýba, ešte jeden. Oxo.
No tak v tom prípade je samozrejme otázka, že ho nezískať malým švindlíkom, teda kúpiť od toho obchodníka na predmestí. Alebo či si počkať poctivo, kým ich vhe zoženiem. A snáď počkáme, však uvidíme, ako to teraz dopadne. A to je pre dnešok asi koniec. Bola to kratšia časť, ale povedal by som, že dôležitá, lebo tým sme vyriešili Listrin problém, aj šerifov problém, čiže nemali by sme mať v sedite už žiadnu úlohu. Kurate takisto nič. Albuquerque, jasné, to tuším, že odkiaľ bude vietor fúkať a v cisárskom meste. Ešte teda tieto dve veci. Čo sa týka toho kola, tak na toho je vraj možné natrafiť nejakou náhodou, lebo sa bude ponevierať po okolí. Takže zatiaľ by to stačilo a uvidíme sa na budúce.